V podstate iba ukážeme, že ako sa volajú, ako sa, inak všimajte si ako prvé pozadie, čo je akože zvuky v pozadí, pretože môj brat pozerá bouchala, trápne však. No a práve teraz idem vám povedať, ako sa volajú. Ja som to už natočila. Ten vysavač. Ja som to už natočila a mne sa to vymazalo, čo ma... No, nevadí, takže ideme na to. Táto tu sa volá, táto staršia sa volá Katka a tá menšia sa volá Simonka. No. Táto takože staršia sa volá Karin a tá malá sa volá Mia. Tento tu sa volá Tomáš a tento tu sa volá Andrej. Ona má 31 rokov a tá malá má 11 mesiacov. Ona má 31 rokov a tá malá má 12 mesiacov. Ona je o 1 mesiac staršia a táto je o 2 mesiace staršia. Tento tu má 33 rokov a 33 rokov a tento tu má 34 rokov, o 1 rok starší. Vysvetlení. Tieto dve sú ako sestry a tieto dve sú bratranci a bývajú proste spolu, pretože on chodí s ňou a ona chodí s ňou. Alebo zase povedané, on chodí s ňou. Takže nejak takto. Teraz vám ukážem celý dom, akože od začiatku až do konca, takže ideme hore. Inak toto video nebude zaujímavé, tu vám len ukážem, že ako ten byt vyzerá, ako sa volajú a tak. Takže tu je v podstate taká ako keby detská izbička, no. Detská izbička, neriešime. Tu má tu má tá prvá ona a tu má tá druhá izbu. No a ideme na ideme na tuto, na druhé poschodie.